Jednoslabičné slova je modul interaktívneho šlabikára, ktorý pozostáva zo 44 kariet. Tento modul je určený na rozvoj fonematického vnímania, na precvičovanie a upevňovanie analýzy a syntézy hlások, na nácvik čítania a vyslovovania jednoslabičných slov a na nácvik písania jednoslabičných slov. Na realizáciu tejto konkrétnej lekcie som použil túto tenkú pásku na vymedzenie priestoru na písanie a pripravil som si túto fixku na biele popisovateľné tabule, pričom biela tabula leží teraz na stole a na nej je položený tablet s čítačkou. S týmto modulom môžete pripraviť lekciu pomerne vysokej variabilite a atraktívnosti pre dieťa, a to z toho dôvodu, že pri tomto module sú aktuálne všetky 3 módy interaktívneho šlabikára. Predtým, ako začnete rozmýšľať nad lekciou, zoznámte sa prosím s bezchybným učením a s tým, ako používať posilňujúci náramok počas lekcie. Lekcia by mala mať, ako vždy, fázu učenia a fázu testovania. Fáza učenia môže vyzerať tak, že podáte žiakovi kartu alebo necháte žiaka, aby si náhodne vybral kartu sám. Jež. Po tomto kroku môžete spustiť lekciu na nácvik písania slova jež. Túto lekciu aktivujete stlačením ikony vpravo hore. Jež. Ja. Teraz necháte žiaka napísať celé slovo jež. V ďalšom kroku podáte žiakovi fixku a necháte ho slovo jež napísať do zeleného obdĺžnika. Ak žiak nie je dostatočne zručný, tak mu toto slovo vybodkujete. V ďalšom kroku použijete šipku naspäť alebo toto gesto a dostanete sa na hlavnú obrazovku interaktívneho šlabikára, kde si môžete zvoliť jeden z 3 interaktívnych módov. Kliknete na zobraziť a vyhláskovať, necháte žiaka opäť priložiť kartu k čítačke. Jež. Ja. Ž. Táto stupnica slúži na nastavenie rýchlosti hláskovania. Tento prístup má tú výhodu, že niektorí žiaci spontánne po tablete opakujú. Pre ukážku nastavím rýchlosť hláskovania číslo 4. Stlačím ikonu vľavo hore. Jež. Ja. Ž. Teraz opäť stlačíte šipku späť alebo gestom sa posuniete na predchádzajúcu obrazovku a aktivujete posledný režim, a to je vytvoriť lekciu. Opäť necháte žiaka priložiť kartu k čítačke. Ja. Ž. Toto bola analytická časť. Jež. Nasleduje syntetická časť. Jež. V tejto časti musí žiak vyskladať slovo jež. Čiže robí syntézu slova. Jež. V tejto lekcii sme mali možnosť vidieť, ako sa zhora vysunulo video s mačičkami, ktoré sa obzerajú doprava doľava. Išlo o tzv. Posilňujúce video a toto video sa zobrazuje po 3. až 4. správnej odpovedi. Túto sekvenciu môžete zopakovať so všetkými kartami, ktoré máte pre žiaka pripravené. Dizajn fázy učenia v tomto prípade môže byť rôzny. Otočíte karty naopak, vyčistíte si priestor na písanie, aktivujete si mód zobraziť a prečítať, priložíte prvú kartu, Pes. môžete si vypnúť zvuk,
text a necháte žiaka ťahať ľubovoľnú kartu. Spýtate sa žiaka, čo je toto? Žiak vám odpovie. Ak odpovie správne, môžete ho vyzvať, aby toto slovo napísal. Ak odpovie nesprávne, použijete bezchybné učenie. Ďalšia možnosť je tá, že necháte vypnutý zvuk, ale zapnete text a opäť necháte žiaka vybrať si jednu kartu. Čo je toto? Žiak má okrem obrázku ako ďalšie vodítko text, ktorý je pod ním. Pokiaľ už vie čítať, je možné, že toto slovo spontánne prečíta. Ďalšia možnosť, ako uskutočniť fázu testovania, je ukázať žiakovi kartu a spýtať sa, čo je to. Po žiakovej odpovedi si sám žiak overí svoju odpoveď priložením karty k čítačke, ale ešte predtým si zapneme zvuk. Jež. Pokiaľ žiak odpovie správne, pochválite ho, ak odpovie nesprávne, použijete bezchybné učenie. Ďalšia možnosť fázy testovania je tá, že vypnete text a vypnete obrázok. Ak je žiak dostatočne zdatný v jednoslabičných slovách, môžete mu dať napísať v úvodzovkách krátky diktát. A to tak, že priložíte kartu k čítačke a vyzvete žiaka, aby napísal to, čo si vypočul. V tomto prípade nemá žiadnu oporu ani v obrázku, ani v texte. Musí sa spoliehať iba na svoj sluch. Žiakovi dáte fixku a vyzvete ho, aby napísal to, čo práve počul. Spôsobov, ako realizovať fázu testovania s týmto modulom, je určite oveľa viac. Rád by som to nechal na vás, pedagógov, aby ste využili potenciál tejto učebnej pomocky a nadizajnovali si fázu testovania tak, ako to uznáte za vhodné. Modul jednoslabičné slova sa dá takisto ako všetky ostatné moduly interaktívneho šlabikára použiť aj v čisto digitálnom prostredí. Ak chcete tento modul použiť v prostredí tabletu alebo na interaktívnej tabuli, kliknite na profil žiaka, na obrázkovú časť, stlačte filter objektov a zoradenie objektov podľa modulov. Vpravo sa objavia písmená, pričom každé písmeno symbolizuje jeden modul interaktívneho šlabikára. Po kliknutí na písmeno J sa zobrazí modul jednoslabičné slova. V tomto momente musíte vytvoriť vlastnú lekciu, aby ste mohli tento modul používať. Priložte prst na riadok a počkajte, kým zmení svoju farbu na modrú. Potom vyberte ďalšie slová, ktoré chcete, aby sa v lekcii vyskytovali. Maximálny počet objektov v lekcii je 9. Kliknite na ikonu vpravo hore a nazvite lekciu. Ak pracujete s viacerými žiakmi, použite v lekcii meno žiaka, prípadne aj triedu. Stlačte tlačidlo hotovo. Všetky takto vytvorené lekcie nájdete v kruhu vlastné a zdieľané lekcie. Lekciu, ktorú som práve vytvoril, sa nachádza v tomto riadku. Keď kliknete na zelenú ikonu, máte možnosť spustiť základnú lekciu alebo univerzálnu lekciu.